Čaute priatelia, tak dnes budem mať svoju liveku, tak za 15 minút, úplne prvú, úplne sám, tak som sám zvedavý, ako to dopadne. Trošku si pokecáme, trošku hento, trošku tamto, opravíme tohto muža a uvidíme, kam nás to zavedie, ja som sám zvedavý. Možno to bude trvať 15-20 minút a možno to bude trvať 3 hodiny. Ja sám neviem, ako to dopadne, ale o to zaujímavejšie to bude. Link vám nechám dole v popisku, držte mi palce a čaute.